O vitamínoch C a D počúvate doslova roky. A napriek tomu mám pocit, že ich úplný potenciál stále nie všetci vnímajú. A verte mi, keby som si mala vybrať dva vitamíny na podporu imunity, tak určite sú to tieto dva, C a D, pretože ich vplyv je výsledkom toho, že u nás v rodine sa roky neužívajú antibiotika. Chlapci sú málo kedy chorí a keď sú, tak to trvá iba pár dní a to všetko je výsledkom dlhodobého posilňovania imunity. A hoci C a D vitamíny sú rozoberané na mnohých miestach, myslím si, že vieme ísť viac do hĺbky a práve preto vás pozývam na moje webináre, ktoré začíname budúci týždeň. C, D bude jedna téma, cholesterol bude ďalšia téma a tajomstvá AHCC bude tretia téma. Nenechajte si to ujsť, prihláste sa a teším sa na všetkých divákov. Majte krásny víkend.